Vítajte pri podcaste Nesúhlasíme na v štúdiu Povis. A nesúhlasíme z dôvodu, že tento podcast má za úlohu nazerať na rôzne témy a mali by sme medzi sebou nesúhlasiť. Veľakrát sa ale stáva, že naše názory sa tak trošičku stretávajú a z toho dôvodu e, nevždy zastávame svoje názory. A tým pádom by sme vás dopredu chceli upozorniť, že nie všetko, čo povieme, sú naše myšlienky a nechceme nikoho samozrejme uraziť. Ak s nami nesúhlasíte, môžete nám napísať do komentárov. Ak sa vám nepáči naša práca, nech sa páči, uh, ako ja vravím, zeber sa. A dávaj like, odber, srdiečka a všetky tie ostatné veci, ktoré sa dávajú. Ahojte priatelia a vítajte pri našom ďalšom dieli podcastu. Nesúhlasíme natáčanom v štúdiu Povis. Dnes mám mierne plný nos, takže nebude to red tube, ale green tube, pretože moja tuba je celkom plná, teda obidve nosné tubky mám plné. Neviem, ako si k tomuto prišiel, ale... To je, to je taká nejaká spojitosť v mojej hlave sa vytvorila, preto som si aj tematicky dal zelený sveter, aby ak náhodou si kýchnem, aby nebolo vidieť, že sa niečo strašné na mne deje. Ja by som chcel povedať, že nemusíte sa báť, my si tú chorobu zatiaľ iba podávame, ale nie je to tak, že by sme boli konštantne chorí, takže uh, určite vás čaká aj v budúcnosti nejaký diel, kedy ani jeden z nás nebude absolútne zahúňaný. Takto, čo sa týka toho, že nebude ani jeden diel, kedy nebude ani jeden z nás chorý, to sluby nevieme, tá... Ten mentálny problém fyzický, tam bude fyzický, asi vždy. Fyzický, Ale čo sa týka ja vám, fyzických chorôb, ako jedno dňa z toho zbavím, slubujem. Našou dnešnou témou je a bude, čo vlastne bude našou dnešnou témou, Tak trošičku sme sa nevedeli totiž čo dohodnúť, že ako si dáme dnes tému. Mali sme mierny problém. Už minule nám niekto. Uh, písal tebe nejak, nás kontaktoval a hovorí, že neverím vám, že sa nedohadujete, ako to vlastne chlapci je, však vy sa pripravujete na tie témy, aby ste vedeli, nepripravujeme sa na tie témy, nie Dokonca je to tak. musím povedať, že ma veľmi prekvapuje, že si niekto myslí, že to vyzerá pripravené. Áno, my sa hábka, necítime ale... byť pripravení, teda aspoň ja sa určite necím byť pripravený na tie témy uh, a väčšinou, ak si povieme tému, tak 5 minút pred natáčaním, len aby sme vedeli plus minus, že. Tak nejak rámcovo, aby sme tučili, dnes sme si to povedali 15 minút pred natáčaním, 10 minút pred natáčaním sme to zmenili, 5 minút pred natáčaním sme to zmenili a teraz tento čas naťahujeme, aby sme si spomenuli, na čom sme sa vlastne nakoniec dohodli. Fú, mali sme tam niekoľko návrhov a finálne rozhodnutie vlastne je. Si hrdý Slovák? Uh. Alebo... Ne, neviem, či to rámcova takto, i keď ako asi názov vydala. Áno, obycie, je, to pekné, hrdý, je, je to slovák, pekné. ale viac menej nejde o to, či si slovák, alebo nie, keď my sa budeme opäť zase raz baviť v našich reáliách. Nejde o to, teda, či, či si slovák, ale či byť hrdý, či máme byť na čo hrdý, či je hrdosť národná dôležitá. E, iste sme sa tejto témy dotkli jemne aj pri rekrutácii. A myslím si, že aj pri liberálovi a konzervatívcovi trošku. No to vám nesľúbím, keď tak si to pozrite znova a dajte istý. nám vedieť, že sme repetitívni. V každom prípade, si hrdý Slovák. Ú, dobrá otázka. Inak ja som nepísal tú pekná Dobre, uh, uh, Musí sa pochváliť. Uh, som, som, som hrdý Slovák. Ú, uh, to z skoro až presvedčilo. Nepočkej! <coughs> som hrdý Slovák. Chrast. A je mi ľúto, že sme sa dnes nepripravili a neobliekli sa do krojov, aby, aby sme... A, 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 žinčicu! by som mal mať v tom poháre. A nechcem nič hovoriť, ale divadelný fundus máme za rohom. Divadelný fundus? No. no. Môžeme a to je pravda, akože prezviesť. môžeme. Á, už nie. to hrotiť nebude. Nie, nie, nie. Preca len ďalšia zaujímavá téma bola oblečenia a jeho, jeho dôležitosť. Myslím, že k tomu sa dostaneme čo skoro. K tomu sa dostaneme čo, čo, čo skoro Čoko. nie dnes. Uh, ale teda možno nejaký kostýmček si pre vás pripravíme na budúce. Uh, ale si hrdý Slovák, to je pekné. Ja som hrdý Slovák. Áno, ono, aj dokonca nie len, že som hrdý Slovák. Ja mám problém s tým, keď veľa mladých ľudí, alebo veľa ľudí nie sú hrdí Slováci. netvrdím, že je to nejaký bytostný problém, ale je to pre mňa do istej A máš pocit, že sa nám tady rozmohol takovej nešvary? Rozmohol že, sa nám tady takovej nešvar, Že, že teda. ľudia trpia nehrdosťou k vlastnému národu, áno? Uvedomujem si, že pre mnohých ľudí uh, niečoko niečo ako národ, a, a ten národný cit, nič, nič to nehovorí. Pýtajú sa, prečo by som to mal mať a k čomu vlastne by som mal mať minulé. To niekto môj veľmi blízky povedal, začal sa rozohňovať Málam na tým. že ja. Nie, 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 ešte niekto iný. To vlastne, k čomu by som mal cítiť tú hrdosť? Prečo by som mal cítiť? Cítim ju k rodine, cítim ako nejaké povinnosti, tak cítim lásku k rodine a tak ďalej. Ale prečo k vlasti? A to je človek, ktorý bol celý život v armáde od 15 rokov. Si vieš, o kom rozprávam? Uh... Nie. To bolo od 15 rokov v armáde. Ja poznám trúbkára. Celý život. Náš dedek! Hm. Náš dedek! No, jasné. Pozdravujeme. Pozdravujeme ah. nášho dedka. Dúfajme, že to počúva, aby vedel, že aspoň jeden z jeho vnukov je liberálneho vado. Prepač, že nenahrávame Infovojnu. Je mi to ľúto. Dobre, ale aby som sa opäť vrátil zase raz k tomu. Ty si povedal, že je ti nesympatické, nemilé, keď hm. vidíš, že... Ľudia nie sú hrdí a nevedia prečo, alebo teda náš dedek povedal, že, že nevie prečo by mal byť hrdý. Prečo si ty hrdým Slovákom? Myslím si, že z toho dôvodu, že je podľa mňa dôležité byť hrdý a čo najlepší na mieste, kde si. O, tým chcem povedať toto. Mm u suseda je vždy tráva zelenčia, povedzme si pravdu, z najväčšej pravdivosti tak väčšinou je, u suseda tá tráva vždy zelenčia je. A veľa ľudí má v živote tendenciu, nielen čo sa týka týchto národnostných otázok, ale veľa ľudí má v živote tendenciu uchádzať pred tým, čo v rukách má, na miesta, kde je lepšie a neuvedomuje si, že tie veci boli tiež vybudované a neboli také dobré. A tiež tí ľudia, ktorí majú teraz to pekné, to zelené, a môže to byť zelenšie, fakt ja uznávam, niekde to určite je krajšie a zelenšie, ale verím, že neboli v tom štádiu a na to, aby sa do toho štádia dostali, museli na tom pracovať, museli byť hrdí, museli sa developovať, pardon za výraz, a jednoducho to celé potrebuje to, aby si mal hrdosť, mal povedomie, pretože tieto veci ako a povedomie, národné povedomie, ťa jednoducho drží na mieste, na ktorom si a privádzate to k tomu, aby si vylepšoval to miesto, na ktorom žiješ. Ja som minule počul takú krásnu vetu, že všade na svete je to krásne, kým neovládaš jazyk, v ktorom bežia noviny. Áno, to je tiež pravda. Hej, um, áno, ale, ale bavme sa o tom trošku, dám taký, akože pripodobným to k žene. Mm. Uh, trošku áno, tým, že si povedal susedová tráva zelenšia veľakrát, máš nejaké dievča, alebo snažíš sa o neho, alebo máš ho už ste v nejakom dlhodobom vzťahu a príde nové dievča. Občas sa človeku stane, že mu ujde pohľad na to nové, nové dievča a nejakým spôsobom sa na neho zameriava a to je ten ekvivalent tých ľudí, ktorí odídu do zahraničia alebo čokoľvek. Ale ak si vo vzťahu, s tým dievčaťom, s ktorým si. A nie je to dobrý vzťah. To dievča nedosahuje kvality, ktoré ty očakávaš. Alebo možno ty nedosahuješ kvality, ktoré to dievča očakáva. Ale bavme sa teda o tom, že ten vzťah nefunguje. Nie si v ňom šťastný, nesúhlasíš s tým dievčaťom v názoroch, vo veciach. Proste nemáte správny vzťah. A po nejakom čase... Príde dievča, s ktorým si rozumieš a príde jedno s druhým dr, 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 a odkloníš sa. Je to ten istý príbeh, išiel si za inou, ale úplne iný vlastne. Hmm. Lebo národná hrdosť e, spája to s tým odchádzaním je podľa mňa trošku nebezpečné, lebo ty vo výsledku ani nemusíš odísť od z krajiny, aby si, bol, aby si nebol hrdým Slovákom. Ide mi teda o to, že e, mať hrdosť k niečomu, čo považuješ za nefungujúce, nesprávne. Máš mať aj tak hrdosť, máš byť hrdý na to, že si Slovák, aj keď vidíš napríklad dnešnú politickú situáciu, ako je samocha Chalúbka a Ľudovič Štúr tak dôležitý, aby, aby to dnešný, dnešný svet Slovenska neskazil. Uh, hovorí sa, máme krásne slovenské porekadlo, krása je v očiach, toho, kto sa pozerá. A uh, keď budeš vidieť tie negatívne veci na Slovensku, budeš ich vidieť. Keď budeš vidieť tie pozitívne veci na Slovensku, budeš ich vidieť. Vidím to z vlastného príkladu, vidím to z príkladu svojho okolia. Ja chcem vidieť tie pozitívne. Nezverím, že nevidím tie negatívne veci. Ja chcem vidieť tie pozitívne veci. Zaujímam sa, zaujímam ma to. Zaujímam ma naša história, zaujímam ma naša prítomnosť. Viac trošku tá história, priznám sa, a ma aj naša budúcnosť snažím sa vedieť vlastne o tom, čo sme my Slováci dosiahli. V čom sme prví, v čom sme dobrí, v čom sme pozitívni, v čom sme negatívni, na čom pracovať a o čom debatovať. To, kde vidíme negatíva a nedostatky, tam sa snažím o tom debatovať, pracovať na tom nejako, šíriť povedomie o týchto problémoch. A tam, kde vidím naše pozitíva, keď sa s niekým bavím, tak rád ich spomeniem. Spomeniem Baniča, vynálezca Padáku, ako. presne tak. Neviem, či vieš, dokonca aj helikoptéra je viac menej naša práca. Uh... Viem, ale nie je to tak jednoduché ako Je to, to tak jednoduché, lebo ešte vymyslel, vymyslel ale, a toto. Ale nezostrojil to, alebo naopak nevymyslel to, alebo prvý, ktorý to funkčne zostrojil. Tak ale ne ja, je, my, niečo tam je, my, ale... My, my, Slováci, my Slováci máme nemálo tých, tých prvenstiev, uh, keď sa pozrieme, napríklad naši chlapci zožili, keď sa nechceme pozerať dávno do histórie, ale napríklad nedávno lietajúce auto, v podstate uh, celý, celý svet to prisudzuje nám, lebo je to naše. Áno. Samozrejme, nejaké tie nákresy lietajúceho auta, auta bla, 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 dávno boli. Ale reálne také prvé to lietajúce auto na normálne účely prišli naši chlapci zo Žiliny, ak sa nemýlim. Vieš, že my Slováci máme veľa toho zaujímavého, máme veľmi veľa krás, máme najviac uh, hradov na obyvateľov na celom svete, ak sa nemýlim. Máme najviac pitnej, čistej vody na svete na obyvateľa. A máme veľmi veľa uh, krás a veľmi veľa pozitívnych vecí my Slováci. Máme, ale to majú všetci všade. Ano, Ak, ano, že, ano. Áno, áno, ale, ale... Moja otázka je, že môžeme toho mať veľa dobrého, krásnu prírodu jedno s druhým, ale tá hrdosť nesie to, že si za tou vecou musíš akoby stáť. Povedal by som dokonca aj, že 100% stádi, keď to nie je úplne správne, ale väčšinovo by si si mal stáť za tou vecou môj problém, lebo zatiaľ ty si sama neopýtal, ale tak snáď už, snáď už to vychádza trochu z logiky veci, keďže máme spolu nesúhlasy, že ja v tomto prípade obhajujem nehrdého Slováka. A to je práve to. Ako náhle povieš, že si na niečo hrdý, musíš si za tým stáť. Musíš byť konfrontovaný a vedieť, akoby dať to na tie váhy. Či vyhráva to dobré, alebo vyhráva to negatívne. Hej? A keď sa pozrieme, že na každého dobrého človeka teoreticky by sme asi vedeli nájsť niekoho, niekoho, zlého na Slovensku a tým pádom, že či je na čo byť hrdý, to je prvá vec, že či naozaj, ak by sme sa na to objektívne pozreli, nie je tou krásou z vlastného oka, ale ak by sme sa objektívne pozreli na Slovensko od jeho predvzniku, cez jeho vznik, vývoj po dnešné dny či by sme celým týmto zhrnutím po objektívnom zhodnotení prišli na to, že teda áno, áno naozaj máme byť na čo hrdí. Dokázali sme niečo, vybudovali sme niečo, vybudovali sme systém, ktorý funguje nie ako jednotlivci veľakrát, ale ako systém, čo sme dokázali, lebo krajina sú aj ľudia v nej, sú aj poliavnej, ale ale je to hlavne tá spoločenská štruktúra spoločensko-politická štruktúra, i keď áno. A druhá vec je tá, že sám si povedal, že myslím, že si hovoril, že náš dedek to povedal, že je hrdý na svoju rodinu, na jednu s druhým, ale že nie na štát. Prečo je dôležité podľa teba byť hrdý na štát? Nemôžem byť ja hrdý na seba, na rodinu, na svoju prácu, na Európu, na planetu Zem, na slnečnú sústavu. Akože, lebo môžeme sa asi zhodnúť na tom, že hrdosť je istým spôsobom O, dôležitá, o, ale prečo, prečo by to mala byť tá hrdosť k vlastnému národu? Môžeš byť hrdý na svoju rodinu, iba ti odpoviem. Môžeš byť hrdý na svoju rodinu, na svojich blízkych, ale podľa mňa by to mala byť aj na, na, na ten národ. Ty si dal pekný príklad, aj keď podľa mňa nie je úplne presný s tou priateľkou, s tou partnerkou. Ja osobne, ja ako človek sa cítim ako budovateľ. Ja si nemyslím, že existuje perfektný človek, nemyslím si, že existuje niečo perfektné a dokonalé. Myslím si, ja osobne sa cítim tak, že radšej si vezmem niečo, čo nevidím ako dokonalé, vidím na tom veľa chýb, ale budem s tou osobou budovať vzťah, alebo budem budovať nás oboch v rámci vzťahu, alebo v rámci čohokoľvek. Mm -hmm. No a myslím si, že medzi štátom a človekom je vzťah a je to tiež vzťah. Jednoducho radšej budem budovať to niečo, čo mám, mm -hmm. i keď to nie je dokonalé, ako sa hýbať z miesta na miesto a hľadať to dokonalé. Lebo si myslím, že pokiaľ si človek, ktorý nevylepšuje to, čo má, ale hľadá to lepšie, nikdy nebudeš spokojný a nikdy nenájdeš to najlepšie. Lebo si to, myslím, toto by, som, toto by to, som netvrdil. To si ja myslím. Ja si myslím, že keď sa to presunieš do Rakúska, lebo tam je lepší plat, vidíš, že v Nemecku je ešte lepší plat. Pojdeš do Nemecka, v Nemecku, ale pojdeš do Francúzska. Pojdeš hmm, do Anglicka. Toto, s týmto tým do... nemôžem súhlasiť. Lebo je, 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 ľudia hľadajú iba spokojnosť, aby slušne prežili mesiac. Ak na Slovensku máš problém kúpiť si jedlo z výplaty, ktorú máš a prídeš do Rakúska, kde nemáš problém si za tú istú prácu kúpiť jedlo, mať auto, zaplatiť účty a možno, pri troche šťastia aj ísť na lyžovačku cez zimu, uh, tak ja si nemyslím, že potrebou každého človeka je akoby stúpať stále vyššie. Netvrdím každého. Uh, ne, veď práve to, že znelo to tak ako, že tí ľudia nikdy nebudú spokojní. Myslím si, že práve tá spokojnosť, ja, ja tak vravím, že spokojnosť sa skrýva vždycky za rohom, mhm. len je niekedy by sa tam dostať. Mhm. Uh, čiže toto, toto by... Áno, ďakujem. Uh, rád, rád si to myslím, že on má šťastie deliť iba pár krokov. Um, ale teda, že toto by som teda nerád tvrdil, lebo si myslím, že veľa z tých ľudí, ktorí odídu, ale... Dobre, ale ešte by som povedal, pre, že, to, pre... že to, že ľudia odchádzajú, ešte neznamená, že nie sú hrdí Slováci. Podľa, podľa mňa odísť, odísť nie je problém. Problém je problém, keď sa nevrátiš. Z môjho z môj, z môj pohľadu. Ja som tiež odišiel... <clears throat> pardon. Vieš, že ja som odišiel do Egypta, uh, na Cyprus. Uh, len krátko takže nešiel som a s presvedčením, že idem navždy, ale odišiel som a za mňa... Je úplne v poriadku a dobré odísť do zahraničia, učiť sa, naberať skúsenosti a, a tak ďalej, proste jednoducho ísť tam za niečím, čo potom môžeš priniesť a implementovať tu. Niečo, niečo pozitívne, mm. čo si tam naučil. Negatívne sa vyhnúť, negatívne sa snažiť zabraniť tomu, aby to tu bolo. Keď tam vidíš, že tam niečo nefunguje a vidíš prečo, tak prídeš sem a povieš, hej, počujte, tam to nefunguje, tu to nerobme. Toto, toto, vidím už teraz, že bude blbosť. Znamená, za mňa odchádzať je úplne v poriadku. Mm -hmm. Len je za mňa dôležité z môjho pohľadu sa vrátiť. Je to už aj to, čo som dávnejšie hovoril, že keď sa narodíš, asi to bolo presne v tej regrutácii, že keď sa proste jednoducho narodíš v nejakom štáte uh, a duplom na Slovensku, kde jednoducho Slovensko za teba platí skoro všetko. Áno, nie je to geniálne, ale platí za teba skoro všetko. Ja pocit, že ja Slovensku platím ako halo, 80 eur povinná zdravotka každý mesiac. A čo ja oni kradnem v bankách alebo čo. Ale páčil sa mi tvoj príklad, príklad tvoje, tvoje slovo budovateľ. Veľmi pekné, aj som si tak predstavil, ako tí slováci idúci do zahraničia, tam do kabátu strhajú tehly a nie, ako že Ale jedno, ja rozumiem, prinášajú sem ten materiál tak to je, na to je. budovanie, čo je, čo je viac menej dôležitý aspekt. Čiže môžem, môžem povedať, že áno, to sa mi páči, ale dôležitá vec pri budovaní, uh, jak ten bobek staviteľ, alebo čo to je? Božek. Uh, presne tak, ale nepovedal by som. Rr, uh, aspoň že, na kameru. Božek. Práve. Božek. Uh, na budovanie potrebuješ dobré základy. Mhm. Bez dobrých základov nepostavíš ani ňa. Ne. A teraz dajme to do toho príkladu, že si stavbár, stavebník, stavby vedúci akokoľvek, narodíš sa, prídeš na stavbu, na ktorú sa pozrieš a hovoríš, že potenciál by to aj malo, ale tie základy sú na hovno. Tak si povieš, dobre, tak niečo, niečo pre to urobím. Lebo ja tu som, tak ja som budovateľ, niečo z toho urobím. Začneš pracovať a príde ďuro a rozbije ti to. A ty zase začneš pracovať a príde Katka z úradu a povie ti, že na tú prácu nemáš potrebný papier a tým pádom ti to zakaže na pol roka robiť. Ty teraz pol roka... Vieš, akože páči sa mi tvoja vízia toho budovateľa, ale je tam aj tá pre mňa akoby základná otázka, či niekedy práca nie je strateným časom. Že púšťať sa do projektu, niekedy sa človek pustí do projektu, ktorý možno iba vyzerá a my sami dobre vieme, my sa púšťame do nemožných vecí a radi sa s nimi bijeme. Ale, ale či práve byť hrdý na to, v akom je to teraz stave, mne to tak príde, aspoň že poviem svoj názor, byť hrdý na to, ako Slovensko vyzerá dnes, ja nie som. Pretože si viem predstaviť podstatne lepšie fungovanie všeličoho, viem si predstaviť poriadne... Aj, aj, ale aj napríklad aj to. Napríklad bol by som hrd, hrdejším Slovákom, ak by sme na Slovensku mali poriadne vzdelávanie o hrdosti, o národnej hrdosti. O, nie len kvôli tomu, že by som mal viac informácií, ale aj kvôli tomu, že by som videl, že našej krajine, nášmu štátu záleží na tom, aby sme boli hrdí, aby sme videli tie veci a jedno s druhým. A teda pre mňa momentálne Slovensko nie je krajina, na ktorú by som bol hrdý, neprídem do Nemecka a oni, že my to máme takto a takto a ja poviem, ha, huh, ale my na Slovensku, a to vám teda poviem, to mi neuveríte, my na Slovensku nemáme ani diálnicu medzi dvoma najväčšími mestami. Vieš, že ja to tak mám? Cez celú Afriku vedie viac menej jedna vlaková trať. A keď ľudia chcú ísť na vlak, že sa chcú dostať z, jednej, z jedného štátu do druhého, z jednej krajiny do druhej, tak prídu na stanicu a čakajú. A keď sa spýtaš, kedy príde vlak, tak ti povedia niekedy medzi pondelkom a nedelou, niekedy medzi ránom a večerom. Sú ľudia, ktorí tam čakajú 3 dní, týždeň nikdy nevieš, kedy príde vlak. On niekedy príde a ty nimi ideš. Autobusy, to si nechceš predstaviť, akým spôsobom... To Niečo ako cestovný poriadok neexistuje. Prešiel som si čas Afriky, stredný východ, Cyprus, severný. Prešiel som si isté krajiny, ktoré keď som videl a keď som, keď som, keď som po nich cestoval, nemohol som nič iné hovoriť ako zlaté, geniálne, úžasné Slovensko. Treba povedať, že na slovensku MHD som bol hrdý aj v Miláne keď som videl, ako to tam funguje, tak som si povedal. Slovenská... Oh, 83. Akože, mimo, mimo chodom, podľa mňa slovenská MHDčka že je fakt super. Je, je slovenská MHDčka, MHD, poznám človeka, ktorý miluje slovenskú MHD, je závislý na nej, ale to tam nedosahujem. Ale za mňa slovenská MHDčka, palec hore. Teraz nehovorím o vlakoch. Autobusy Bratislava. Bratislav, Bratislav, Bratislavská MHD, Kĺbom každých 200 metrov autobus ide do Pravidelne. 5 minút. Nemešká, nevynecháva. Oh, mešká, ale kamkoľvek v celej Bratislave. Takže treba povedať, že Bratislavská MHDčka všetky palce hore. Absolut. Ďakujeme tomu, kto to robí. Nechcem povedať, že Matuš Valo, lebo by to vyzeralo, že všetky všetky zásluhy dávam jemu. Takže neviem kto to robí, batuž ale Malo, málo, ďakujem. <laughs> uh, uh, no, ale, počkaj, ale, počkaj ale... Prvbač, iba iba mm -hmm. chcem, iba chcem len dopovedať. Uh, a keď sa bavím, a nie len s ľuďmi z týchto krajín tretieho sveta, ale potom keď som sa bavil aj s ľuďmi z Nemecka a tak ďalej, tak som stále našiel tie pozitíva, o ktorých som si povedal, že hej, Slovensko je lepšie, mám veľmi dobrú kamarátku, ktorá odišla žiť do LA. A veci, ktoré ona vďaka tomu životu tam považuje za normálne. A opisuje ich, ja no, Vieš, ukradli mi telefón, peňaženku a takto má. Tak to, ok... a to sa ale, aj na kisúciach. čakaj, čakaj, ale ona hovorí, to je normálne, to sa stalo každému jednomu ka môjmu kamarátovi aspoň raz, že nepoznám nikoho veľa z môjho okolia, koho by aspoň raz neokradli uh, a tak ďalej a tieto veci. A ja hovorím, hmm, neexistuje. A, a nielen v rámci týchto vecí je veľa vecí, ktoré ja vždy viem vytiahnuť ako pozitívum. A jedna z vecí, uh, na ktoré som najviac hrdý v rámci, v rámci histórie Slovenska, v rámci Slovenska, všeobecne celého, čo môžem povedať, ja v rámci svojho cestovania som väčšinou bol v turizme. Kam som prišiel, v tom hoteli a tí ľudia, tí zamestnanci tam najviac chválili Slovákov. Ich mentalitu, ich povahu. Spomedzi všetkých. Spomedzi všetkých. E, Nemci boli, e, namyslení. dávali síce peniaze, ale boli, neviem, takýto hrdí. Tam tí boli takíto, tam boli takíto, ale Slováci boli vždy veselí, priateľskí. E, kam, jednoducho na Slovákov, kam som prišiel, netvrdím, že tam neboli. Takže... Hovorí, že ľudia chválili to, čo ja vždy počúvam, že je to najhoršie na Slovákoch. Že je to sprostá opýta sedlač. Hej, Ďuro, Ďuro, majú tu borovičku. Toto nie, o, to, o tom tu nehovorím. Ale, ale, to, ale toto je. Aj toto je. Dekoliv som toto v zahraničí je. bol, stretnúť Slováka v zahraničí pre mňa bol traumatizujúci zážitok. Dobre, pozri sa, ja ti to iba hovorím, ty si hovoril presne o tom pohľade, že nie je našom, ale o tom pohľade iných. A ja ti hovorím o pohľade iných. Teraz Dobre. nehovorím o svojom pohľade, hovorím ti o tom, že kam som prišiel. Tam nielen mne, ale normálne, že chválili Slovákov, že najradšej mali hosti Slovákov v tých hoteloch alebo tak. Že aj keď ich tam chodilo len málo, oni boli vždy radi za Slovákov, lebo im prišli byť iní. A napríklad aj poznám ľudí, ktorí chodili tam aj Češi a hovorili, že Češi nie, Slováci. Dokonca aj toto som zažil. Poznám ľudí, ktorí sa napríklad e, z Ruska presťahovali sem, ale predtým si precestovali celú Európu, boli v Amerike a dokonca povedali, že Čechy nie, Slovensko áno, tým netvrdím, že sme perfektní, dokonali, alebo najlepší, alebo lepší než oni, pre nie. Len tým chcem povedať to, že aj my máme svoje pozitíva a sú ľudia, ktorým padne aj to, čo my máme a to, aký sme. Vrátim sa k tomu, čo zaznelo tak pred 20 minútami a bolo to posledné relevantné, čo ma zaujímalo. Uh, robíme v našom podcaste taký argumentačný faul. ja na to divako rádu pozorním, aby ste vedeli, že sme si toho vedomi. Uh, ako je nesprávne v argumentácii použiť Hitlera, uh, lebo je to prehnaný príklad, tak je nesprávne v argumentácii použiť aj Afriku, uh, lebo je to nevhodný príklad porovnávať už len, že kontinent a krajinu veľkostne absolútne rozlišnú, ekonomicky, spoločensky úplne rozdielnú. Čiže toto porovnanie je tak trošku veľmi mimo. Ale, aby si mi na to zase nereagoval, rád by som aj povedal, nie je to chválenie slnka, že svieti. Takže áno, máme tu dobrú MHDčku v Bratislave, fakt sme si povedali všetko pekné a jedno s druhým, ale je toto dôvod na hrdosť? Akože za to, že nám vyšlo ráno slnko, za to, že nám dobre chodí MHDčka, a to sa bavíme o Bratislave, ja ti neviem povedať, či náhodou v Prešove nemajú otrasnú mestskú hromadnú dopravu, alebo v Žiline možno majú absolútne strašnú. Ide o to, že akoby hrdosť je za mňa veľmi pekné slovo plné sily. Uh, hrdosť dodáva človeku silu, nejakú nádej jedno s druhým, a keď sa na to takto pozriem, tak povedať, že Slováci sú veselí, je jasné, že keď pijú, že nám chodí MHD na čas. Nie je to trochu málo na to, aby sme to mohli označiť slovom hrdosť? Keď, keď, si povedal o tom, že chváliť slnko za to, že svieti. Choď žiť na rok niekam, kde pol roka deň a pol roka noc. Hm. A potom, keď sa vrátiš tam, kde slnko svieti, každý deň, budeš chváliť slnko za to, že svieti. Áno, a to je prvá budeš vec. za to rád, ale nebudeš hrdý. <coughs> že... A druhá vec, ja si myslím, že je dôležité chváliť aj za veci, ktoré sú prirodzené. podľa mňa to je inak veľakrát chyba v rámci vzťahu, to je úplne teraz čo si mimo, ale keď máš veľakrát vzťah napríklad so ženou, partner, muž, žena, to úplne jedno. Aj kamarádsky, Aj kamarádsky. je, že veľakrát, aj v práci inak sa stáva, že veľakrát niekoho prirodzené pozitívne vlastnosti začneš príjmať ako jeho automatickú záležitosť. Následne to, ako keby od neho očakávaš, až vyžaduješ a hlavne si to neceníš. Ja si myslím, že je dôležité ceniť si aj veci, ktoré sú absolútne prirodzené, základné, elementárne, ale pokiaľ sú dobré, treba si ich ceniť. A ja si cením veci, ktoré sú základné, elementárne a tak. Treba povedať týmto, by som aj všetkým našim divákom rád dal výzvu, že oh, chváľte chválte sa, buďte k sebe milí, príjemní, nie je nič krajšie, ako keď niekto za vami príde a povie vám, dnes si pekný, dnes si pekne oblečený, o, páčilo sa mi, čo si včera urobil, o, videl som, akú fotku si odfotil, o, videl som, ako si hento tamto, alebo páči sa mi, aký si pracovitý. O, niektorí ľudia dnes už nevedia príjmať komplimenty, čiže samozrejme musíte to vystrážiť tak, aby im to nebolo nepríjemné ale nebojte sa, je krásna vec, keď, keď sa na ľudí usmiete a poviete im nejaké hrejivé slova a verte v to, že ak začnete vy, o, je to len otázka času, kedy ľudia začnú byť milí k vám, začnú vás chváliť a začnete si možno aj na sebe uvedomovať nejaké veci, ktoré ste si nikdy predtým neuvedomili a možno aj to sú veci, ktoré v budúcnosti pre vás budú vo vašom živote dôležité. To je tak veľká pravda. Chcem ťa pochváliť, máš vlasy. Oh, chcem, na rozdiel od mňa, vieš, tak ste ja právne, že máš pekné vlasy. Aj. áno. Mám, Nič. ďakujem. Uh, e, e, sa e, rá, teraz vrať, sa cítim vrav... nepríjemne. Mm, áno. Mm, nebolo to Nie, bola to sex, pekná na... myšlienka, ja som to nechcel zhodiť, bola to na pekná myšlienka a súhlasím a podporujem túto myšlienku. Áno, ale, ale, dobre. Takže ty si myslíš, že dôvod, aj malé dôvody sú dôvody na hrdosť. Mm, ja mám len takú, takú, takú že malú lingvistickú otázku, čo je opozitum slova hrdosť? Čú. Hrdoska. ja už nad tým rozmýšľam asi 5 minút, neviem si chytiť vlastnú Ach, myšlenku. Tak. slova hrdosť. Nehrdosť mi príde trápne. Nehrdosť je trápne, to sa to rozprávať o tom nebudeme. Veď práve to, lebo viac menej ako, že debata nie je jednostranná. Asi ja hamba. Ma... hamba. Hamba. Opozitivo slova hrdosť. Ja si Myslím, že, hamba. že áno. Myslím, že áno. Ale toto nám dodáva krásny náboj do debaty, lebo ja sa hambím. Hm. Oh, určite áno. Ja sa hambím. Oh, babiš síce nie je náš, teraz ho majú Češi, ale je náš. Oh, povedal, že ak by Rusko napadlo Polsko alebo po štáty, tak by neposlal, čo je v pakte na to, že my sú to jeho povinnosti, alebo povinnosti krajiny, že by neposlal armádu. Povedal? Uh, hej, že... že vôbec, on nechce vojnu, on si to nechce ani predstaviť, takže on by neposlal na to nejaký polský minister, alebo kto zareagoval, že takže tak s humorom hovoril. A ja hovorí, že viete čo, mali sa ho radšej spýtať, že čo by urobil, ak by Rusko napadlo Slovensko. Uh, <laughs> celkom dosť že, dosť, že fire. Ale teda, ak máme určené toto opozitum, tak o, o dobrých veciach menej počuť. Zatiaľ, čo o tých zlých, mm. o tých zlých je dosť počuť, ako vždy. Ale viem povedať, že napríklad nie som hrdý na, o, na to, aký máme problém na Slovensku s alkoholom. A je to vec, ktorú že, ktorou sme známi vo svete, sme v štatistikách, sme... Úžasní alkoholici, akože sú, sú pred nami aj lepší na počet obyvateľov, ale pijeme. O, ale pijeme. pijeme a pijeme, pijeme. bez hamby. <rý> napríklad, o, politická situácia a všeobecné vyjadrenia našich politikov, ktoré sú absolútne nekorektné, nesprávne, o, to je vec, ktorá vo mne vyvoláva hambu veľakrát správanie ľudí na ulici neadekvátne, agresívne nepríjemné, vulgárne na cudzích ľudí bez rešpektu k iným ľuďom toto sú všetko veci, ktoré na Slovensku vnímam ako, ako veci, za ktoré mám niesť hambu a tým, že som súčasťou tejto spoločnosti časť tej hamby ja vnútri v sebe cítim a áno, je, ak by sme sa bavili o mojej vlastnej nejakej hrdosti na Slovensko tak sa pozeráme všade do minulosti. A všade iba na výnimky. Áno. Hm. Lebo napríklad posledný no, legitímny minister kultúry, Maďarič. Perfetto. Predtým Válek, no dobre, komunista, ale povedzme... Ale Válek bol, dobrý. Ako, bol ako, dobrý. ako náhle si umelec, tak akože... Asi, asi, hej. Hej, je kravina. Nech, len, tak, mať prepáč, len tak mimochodom. Uh, minister kultúry, neumelec a človek, ktorý s umením reálne nič nemá spoločné. Neviem, o čom sa rozprávame. To je za mňa nonsens. Hamba? <laughs> Áno, hamba. No. A to je práve to. Je. Akože stále, stále vnímam v očiach, v ušiach to, čo si povedal, že krása je v očiach toho, kto sa pozerá. Ale, ale ja nech sa pozerám, ako <hým> sa pozerám, a to ja som väčný optimista, ako ma poznáš. <hým> ja to tu nevidím. Vidím tu tie historické postavy, na ktoré môžeme byť hrdí, lebo oni niečo robili oni budovali, oni pracovali, oni makali. A kto im hádzal? Klacky pod nohy, no Maďari, Bars, iní ľudia, nie Slováci. Viac menej bola tam akoby tá jednota v tom, že chceme vlastnú reč, chceme vlastný názor, chceme vzdelanie, chceme jedno s druhým. Tam krajina bojovala v jednom bode za jeden bod, ťahala za jednu lano, čo už dnes sa nám nepodarí. A Akoby aj historické postavy vnímame s istou božnosťou, zatiaľ čo moderné postavy, ako viac menej moderné, napríklad nie. Uh, Jaro Filip, Lasica, Satinsky. Práve o nich som, som myslel, som práve na nich. Že ja ich na spomeniem nich myslím skoro týdve, stále. Ja uh, to sú ľudia, na ktorých, na ktorých by sme mohli byť veľmi, mali byť veľmi hrdí aj Brezovský. Akože vedeli by sme tu, tu menovať, menovať tým, strašne veľa ľudí. Uh, ale to je práve to, že pokiaľ viem, tak Lasica a Satinský nie sú ani uh, vecou, že na základnej škole sa k nemu nedostaneš, to je trošku skoro, i keď ja majú si myslím, aj texty áno, majú nastradné školy. V čítanke máš podľa mňa aspoň od Satinského aspoň. Jeden ja text. si nepamätám. Nie, Uja klobáska tam možno je alebo niečo. Dobre, akože možno, možno sa mýlim, ale na to, aký, aký národný poklad boli, viac menej o nich stále nikto nič nevie. A to je na tomto najneuveriteľnejšie, že pozrieš si tie rozhovory o nich, s nimi o nich, bez nich o nich, akokoľvek a napríklad, že Lasica bol divadelný teoretik Uh, alebo že si celý život vykali. Uh, proste je veľa zaujímavých vecí a keď sa pozrieš na ich príbeh, odhaľuje veľa o slovenskej histórii, o slovenskej kultúre, o slovenskej povahe. No, uh, strašne veľa. A nemáme ešte po nich pomenované ani námestie. Nie, že by to bol milník, ale je. A je, je, je. je, je. Um... A to je práve to, že, že tie dnešné legendy to čo dnes, to na čo dnes môžeme byť hrdí, ako by sme čakali nejakých premlčiacich 50 rokov, kým na nich môžeme začať byť hrdí, vieš? akože. Ale je to tak, je to, je, to, je, to, je to tak, keď sa pozrieš na tých najväčších svetových umelcov. Nie všetci boli Vlastne skoro žiaden z nich nebol na takej úrovni slávy, ako sú dnes tých najväčších, mm -hmm. ako boli za svojho života. A dokonca aj nejakú dobu po svojom živote. nehovoriac o Go Van Gogovi, Ale dokonca aj Mozart, ktorý bol pomerne populárny, si išiel svoje hore dole. Beethoven. Väčšina z nich jednoducho, počas života si zažili niektorí trochu slávy, niektorí trošku viac slávy ale najväčšiu slávu si všetci zažili až po svojom živote. Ja si myslím, že doma nie je nikto prorokom, poznáš toto krásne porekadlo, ja ho mám rád, doma nie je nikto prorokom, tak to prosto býva. A jednoducho vždy to potrebuje tú dobu uvedomiť si, ako ti vlastne chýba ten talent, ktorý sa narodí raz za 100 rokov, raz za, raz za 1000 rokov, raz za 500 Vidíš, rokov. možno toto je práve, sme možno na to kápli kamaríde, možno sme na to práve prišli, o, prečo ja dnes netrpím národnou hrdosťou. Lebo Máme 30 rokov od komunizmu, máme 20 rokov komunizmu a preto posledné hodnoty, na ktoré som hrdý, sú predkomunistické. Ano. Sú tých 50 ano. rokov a viac do 20 a, ja, ja a obávam ja som to sa, pretočili. že tých 20 rokov komunizmu vyprodukuje práve tých protikomunistických, ako Lasica Satinský, nie? 68, 20, 20 78, 88. 48. Akže, ale bavme, bavme sa o 68. lebo predtým ten komunizmus nebol mm -hmm. na Slovensku nejakým spôsobom devastačný. Devastačný. Lebo ja proti komunizmu ako myšlienke nemám nič. Uh, takže ako hovoriť, že odkedy tu boli komunisti od tak to bolo dlhé. To, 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 to by som veľmi nerád. Chápem. To bolo proste iba politická situácia na Slovensku. Dobre, od 68. Roku to, do Keď Odkedy 70. sem prišli s Dobre, tankami, to ja vidím roku. ako problém. Berem. Nemáš ľuďom chodiť domov tankami. Uh, Takže áno, možno sme na to kapli. Počkaj, jedine, že máš doma garáštanko. Nemám. Tak potom nie. Príliš nízku. Mm, Museli by dole dávať hlavne. <laughs> uh, áno, uh, ja si myslím, že to jednoducho potrebuje ten odstup toho času. Ako vravím ešte raz, doma nie je nikto prorokom, chce to ten čas. Všetko sa musí usadiť. Späťne z toho uvedomíš zároveň, keď hovoríš o tom socializme, aj ten som chcel spomenúť, lebo ty hovoríš, ako, lebo, no, lebo veľa ľudí vníma ten socializmus ako niečo negatívne. Mali sme tu ten socializmus, to je naprd. Ja to vnímam takto. Mali sme tu ten socializmus, čo bol napr, ale rátam to, že to sme 100% neboli my. Je to možno niečo podobné, ako keď sme boli pod Maďarmi. Rátam, aký sme, odkedy ten socializmus u nás skončil, ako sme si ho vybojovali sme svetovo známi Velvet Revolution, Nežná revolúcia. To, to je a bol, dodnes to je a bol jednoducho skoro až som, zázrak pre celý svet, rád, že, že niečo ako Nežná revolúcia existuje. Existoval, chápe, že my sme si sme si vybojovali niečo Nevybojovali. nežne. To je My sme si vybojovali niečo, nie. my sme si vybojovali niečo bez boja. To je tak krásne, že túto slzička mám chuť, aby mi ukápla. Lebo takto jednoducho je. A čo chcem povedať? Nepozerám sa na to Ježiš, my sme ich tu mali, aké to bolo naprda blbí komunisti. Nie. Pozerám ma to, kam sme sa posunuli od, kedy ich tu nemáme, od sme, ako sme to boli a od kedy, ako sme sa posunuli. Češi, Maďari, čo sú na našej úrovni. Uh, nemajú ešte euro, čo ja viem, že dobre není to úplne zrovna meritko, ale napríklad Češi sú ešte roky tak, od toho, aby vôbec ešte mohli prijať euro. Ešte ani tie že... podmienky a my sme ich splnili kedy? V roku 2009 sme prijali euro, znamená ešte pred rokom 2009 sme ich splnili, uh, nehovoriac o tom, že... Dobre... dokonca nielen, že nemá euro, ale ešte aj príde k tomu, že nebude mať vôbec peniaze. Uh, no, <laughs> aj, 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 aj vlastne... Oni keď teraz ke... platia najdrahšiu ropu, na, že že úplne. Áno, keď sa pozrieš od nás, od nás na východ, tak samozrejme sú tam krajiny, ktoré sú na tom lepšie a fajn, ale ja si stále myslím, že sme na tom dosť dobre. A hlavne keď sa pozrieš od nás na západ, uh, Litva, Latvia, uh, Estónsko, ja Čierna, čierna no, jednoducho, My máme momentálne sme uh, tretí najlacnejší benzín, ropa. Okay. Teraz nehovorím o Európe. Ne, áno, áno, áno. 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 Ja, len, ja len hovorím, že keď sa pozrieš všetky tieto ostatné krajiny, Chorvátsko až teraz príjma euro, ja neviem, vie, že, že my sa... Ho, hovorím ako keby euro bolo meritkom, z časti je, z nie, ale chcem povedať, že ja si myslím, že od tej revolúcie, tých 30 rokov, nepohli sme sa geniálne, ale pohli sme sa dosť. Za 30 rokov, a ja si to tiež malo kedy uvedomujem, lebo sme sa narodili vlastne v tom období, keď po sa tá republika nejako formovala, začala formovať a tak ďalej, ale keď sa prejdeš cez Dunaj v Bratislave, to je krásne vidieť, to je toľko mrakodrapov. Ja ich nemám rád, zame sú škaredé, ale sú tu. Mosty, ktoré sme si vybudovali, zbúrali, vybudovali, jednoducho, ehm, hýbeme sa. A nie len sú áno, ja viem, že to je pomaly. A keď sme tu v tejto dobe a pozeráme sa na to, čo sa deje teraz a ja mám svojich 60 rokov života a vlastne za 20 alebo za 10 rokov sa to hýbe pomaly, jasné, že z tvojho pohľadu je to takto. Ale ja si myslím, že za tých 30 rokov sme sa neuveriteľne posunuli. Jasné, nejaké veci nám boli zobraté v rámci tých pozitív, lebo aj socializmus mal svoje pozitívy, alebo no v rámci tej mentality si myslím, mnohé veci nám boli zase pridané. Komunitný život. Komunitný život a veľmi, tieto veci. Veľmi, na, akože podstatne lepší komun, komunitný život, ako máme dnes a ako, ako akýkoľvek kapitalizmus alebo zriadenie môže oproti komunizmu priniesť. Ten, ten komunitný život bol naozaj neporovnateľný s dnešným. Ja som ešte na chvíľku sa chcel odosobniť sám od seba, ako som to už aj urobil v minulom dieli, takže toto... Zás na seba reagujú, begin time v čase. Ja som strašne hrdý na to, že my sme národ revolucionárov. Sme síce aj národ pastierov. Národ a... holubičí. Tretka čo ale ale sme, sme, sme proste fakt krásny národ revolúcionárov, nielen tej nežnej ale to, že Slovensko zatiaľ v histórii myslím si, že vždy ukázalo že, že príde ten kritický bod, kedy sa vieme spojiť a nehovorím jednohlasne nehovorím od, od, od svetopúka ale... až po dnešok, áno nech nájdeš čokoľvek, nie je historická udalosť v ktorej Slováci nezohrali istým spôsobom či už aj vezmeme partizánu, alebo akokoľvek, vedeli sme vždy nájsť na Slovensku tú spoločenskú silu a tú hrdosť. Sme jediný národ, ktorý, sa, ktorý bol na strane s tým úzkofuzikatým a jediný národ, ktorý sa ešte počas vojny obrátil, obrátil proti nemu. Tak. Že bol stránne. s ním aj proti nemu. E Áno, som rád, krásne, že to vidíš. Ale vidím, pšt, ja to nevidím, ja, to videl ten tretí dobre, človek. Tak ja, to nevidím, osoba. ja ti poviem, ja nemôžem byť hrdý na Slovensko. Však to je úplná chujovina tak nejak od základu byť hrdý na Slovensko. Ty bipolárna osoba. Pokračuj. Pšt, pšt, vidím jednu tvár a dva názory. Ukážem ti aj tretí, ale to by som sa musel otočiť. Chuj témo, pokračuj. Uh, mne príde, alebo teda môjim názorom je, že Uh, ak by sme aj mali byť hrdí na to, čo tu dnes máme, mm. na to, ako sme to všetko nejakým spôsobom dotiahli, dobudovali, mrakodrapy, euro, jedno s druhým, ak, ak toto sú veci, na ktoré by sme mali byť hrdí, potom nevidím dôvod, alebo nevidím tam ten rozdiel nevidím ten... veže. ak sa bavíme o tom, že som Slovák, mal by som byť hrdý na Slovensku, ale ja som tiež občan Európy a euro majú aj v Rakúsku. majú ho aj vedľa. A tiež majú mrakodrapy aj v Polsku, dokonca aj v katolickom Polsku majú mrakodrapy. Ako by sa nepoučili z babylonské veže, no hálo. Hej, katolíci hálo. <laughs> Alias, vieš, že, že opäť sa zase vrátim, treba chváliť tie malé veci a treba, treba istým spôsobom ich podporovať, lebo keď ich nepodporíš, keď malý, tak nepolieš, isto vykape. Ale, ale opäť zase raz povedať, že som hrdý na Slovensko za to, že to zvládlo. Ja som hrdý napríklad na európsku spoločnosť, ako zvládla povojnový stav. Ja som hrdý na... napríklad, ak by sme si povedali, opäť zase raz tretia osoba, ak by sme si na niečo mali povedať možno by som mohol byť hrdý na to, ako sa Slovensko popasovalo uh, s uh, postkomunistickým životom, ale to nehovorím, že som. Doteraz máme kinematografickú traumu z komunizmu, uh, že doteraz sú všetky naše filmy hnedohnedé a zaťažené fakt veľkou depresiou postkomunizmu. Čo sa týka kinematografie, asi ste si mohli všimnúť, že my obidve sme veľkými nadšencami kinematografie. Máme ju veľmi radi. Je to smutné. Samozrejme vieme, že netočia sa len tie filmy, ktoré sú o socializme a o následkoch socializmu a politike a znásilňovaní, vraždách, mafiánoch a tak ďalej. Sú aj iné filmy slovenské, ale ich veľmi málo. Ty si sa snažil vymenovať všetky slova, ktoré na YouTube nemôžeme povedať? Hej, vypípajte to, je to jedno. Uh... Chcem tým povedať, môžeme točiť aj o inom. Film Vozičkár, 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 trailer Vozičkár, vozičkár trailer Vozičkár, Dúfam, pozrite si že to. Že to nie je jeden z tých filmov, kedy je, že Dobrý trailer a ten film bude taký, ako všetky Je mi to jedno, ostatné. ten trailer je ten tak trajlný, dobrý. Je to, počúvajte ma, je to najlepší slovenský trailer, aký doteraz Možno kedy vznikol. Možno sa znikol. aj zasmiem. Pozrite si trailer Vozičkar, prosím. A, ja ešte, a nech je svetlo ešte bol dobrý film. Nech svetí, nech je svetlo. Vieš čo áno, ale, ale zase to bol taký rozoberal Dobre, dober, rozoberal tak. politickú situáciu ohľadom fašistov na Slovensku tiež bol do pravda, tej hnedej farby. Ja pozdravujem Františka Beleše, ktorý ahoj. tam hrál, ahoj, kamarát môj, dnes večer sa opieme. Uh, ale, ale pointa je iná. Pointa je iná. Vrátim sa opäť k tomu. Uh, veci, na ktoré môžeme byť hrdí z dnešnej doby, to, ako sme. Dnes nastavený, môžeme sa pozrieť do akejkoľvek inej krajiny, a ako ich obyvateľi, aby sme mohli byť hrdí na to isté. Nepríde mi to výnimočné. Hrdosť mi príde ako slovo, ktoré spájame s niečím výnimočným. Spravil som výnimočne dobrý koncert, som zaspieval, som hrdý na to, ako som to zaspieval. Napísal som knihu, ktorá mi príde výnimočne dobrá, alebo má výnimočne dobré ohlasy, som na to hrdý. Ak vydám knihu, ktorá je bežná, priemerná, urobím koncert spevácky, herecký, akýkoľvek priemerný. Kde, to kde, je, kde tam tu, nastáva ten dôvod tu, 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 tu je roz, a, presne, a tu je rozdiel, ako vnímame možno ja tý svet, alebo ľudí a tak ďalej. Ja osobne vnímam ľudí a svet týmto spôsobom. Som hrdý na ľudí a na výsledky podľa toho, podľa toho, aký majú základ. Keď viem, že niekto má 80 IQ, a viem, že spravil niečo, čo bolo podpriemerné, ale viem, že u neho to bolo 100% jeho práce a najlepší výsledok, aký on môže dosiahnuť, som na neho hrdý ako pes. Ja ako učiteľ a človek, ktorý učí deti, nemôžem byť hrdý na tie deti s pohľadom, ktorý máš ty, pretože nikdy ako deti a ako ľudia, ktorí sa učia, nedosiahnu výnimočný výsledok. Oproti, vy, oproti, veľkým umelcom. Alebo ne, tak. nie, nie, ale... Sláči, keď oni sú výnimoční, keď máš koncert desiatých detí, tak hrdí by mali byť, dobré, ro dobre, rodičia nech sú hrdí na koho chcú. Ale keď máš koncert 10 detí, ti ide spievať, mm, všeobecne hrdosť, hrdý by som bol iba na toho najlepšieho z nich. Dobre, ja ne. Ani nie, že na toho najlepšieho. Toho, ktorý je ešte že o tri kroky ďalej o to, ktorý... A teda, urobil rozdiel. ten rozdiel. rozdiel. Ja by som bol hrdý na všetkých 10 detí, ak viem, že všetkých 10 detí sa prekonalo, alebo všetkých 10 detí urobilo maximum svojej práce, čo najbližšie k svojmu maximu, k tomu, čo dokážu a tak ďalej. To je rozdiel medzi nami. Ja sa na to pozerám, aký je základ, z čoho buduješ, z čoho robíš, aké máš prekážky, aké máš problémy a následne si pozriem, aký je výsledok a ty sa na to pozeráš spôsobom, aký je výsledok bez toho, aký je tvoj základ. Je, je, to, je to pre mňa to isté. Pokiaľ si prišiel zo Slamu, z, z Indie, z Afriky, je mi to úplne jedno z rómskej osady na východe a dostal si sa na manažera si pre mňa o dosť úspešnejší človek ako niekto, kto sa narodil uh, uh, na Kolibe v Bratislave uh, do 300 tisícového domu. Urobíme si jeden a diel sa o tom, že či aj cesta je súčasť uh, ale pekne si to zhrnú. Ja si myslím, že dôležité sú iba veci, ktoré sa na nich vieme pozrieť, keď sú hotové a povedať si áno alebo nie. Ale veľmi pekne si to povedal, si to rozdelil. O, tento diel som mal pocit, že trochu ťahám za krajší koniec, lebo tak. predsa len trošku národnej hrdosti sa vo mne skrýva. O, yes. Tak predsa len, že akože mám rád to umenie kultúru. Ale ukončil by som možno aj tento diel. Ale novým spôsobom, ako sme ho ešte neukončovali, ja som ti to včera povedal e, večer a chcel by som túto otázku rád vyskúšať a ja budem rád, ak sa opýtaš aj ty mňa, alebo dokonca môžeš sa ty mňa prvý opýtať, ale e, konečná otázka, konečný duel je, čo by ťa presvedčilo, aby si zmenil názor. Chceš začať, alebo sa ma opýtaš? No ty si im povedal, že môžeš sa ma opýtať prvý. A ty už si sa opýtal. Ale... Nie, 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 to ja som povedal, á, aká je otázka. Á, no, ja som no, citoval no. otázku. Ja, ja si to vlastne uvedomujem, Ej. neviem, prečo som to povedal. Pýtam sa ťa. Čo, čo by som mal spraviť, aby som zmenil tvoj názor? Čo by ťa presvedčilo? Aby som bol hrdým Slovákom. Aby si zmenil názor na to. Mm -hmm. Čo to znamená byť hrdý Slovák? A ako, čo by ťa presvedčilo na to, aby si to videl celé inak. Nie aby si bol hrdým slovakom, ale aby si celú tú situáciu videl inak, ako ju vidíš. Nie z tej negatívnej stránky, mm -hmm. z tej pozitívnej. Áno, mm. Systémové vzdelávanie a otvorená komunikácia o úspechoch a neúspechoch a viac menej nejakým spôsobom do verejnej debaty dostať to lebo napríklad, len rýchlo odbočí, máme tu športovcov, hrdí sme na nich, keď dostanú prvé tri miesta, ako náhle dostanú štvrté, všetci im nadávame. A to je práve to, že nevidím v spoločnosti ani v, v škole budovanie národnej hrdosti, zvyšovanie povedomia o národnej hrdosti, o, o ľuďoch, ktorých tu máme na Slovensku momentálne. V tomto ešte by som na chvíľku odbočil veľmi, chcem pochváliť jeden z mojich najobľúbenejších podcastov Uživčak, lebo si volajú veľmi zaujímavých ľudí, aj takých ľudí, o ktorých ste v živote možno nepočuli a, a sú to veľmi zaujímaví ľudia, na ktorých máme dôvod byť hrdí, že sú to Slováci a robia na Slovensku, takže toto je bohulibá práca, Ďakujem veľmi pekne a vy diváci si to môžete tiež pozrieť. Nájdete tam veľa zaujímavých ľudí. Ale teda mňa by presvedčilo o tom, že mám dôvod byť hrdý Slovák, ak by som videl, že na tom niekomu záleží. Ak by po mne chceli, aby som bol hrdým Slovákom... Neviem, ja, pre teba to urobím. Ak by po mne chceli, aby som bol hrdým Slovákom. Ja to urobím. Ja to urobím, lebo uvidím, že im na tom záleží. Moja otázka je, čo by teba presvedčilo, aby si. Čo by teba presvedčilo? Je náročná otázka. Je. Došiel som k výsledku, že by som musel mať depresiu. Presvedčilo by ma to, že by som mal depresiu. Ak by som mal depresiu a videl celý svet čierno čierne a nevidel, nevidel tie možnosti, tých pozitívnych výsledkov, pretože podľa mňa depresia, že nejak nie si schopný vidieť tie pozitívne možnosti, vtedy by som zmenil názor. Ja si myslím ale, že kým, kým, som schopný vidieť, čo vieme dosiahnuť, čo môžeme dosiahnuť a kam smerujeme, asi, asi nezmením svoj názor tak ľahko. Áno. Áno. Ako... Ó, je mi ľúto, že nemáš aj iný dôvod, ktorý by to bol tiežlo, nejakým ne, spôsobom realistickejší, ale to, zase ale... na druhej strane, áno, ak je to jediné... Tak to asi, lebo ja si myslím, že ro rozdiel, rozdiel medzi našimi pohľadmi vo väčšine debat, lebo medzi našimi názormi vo väčšine debat. Je, že ty máš nádej. Áno. Nie, nie len. Ja si myslím, že to proste je po vec pohľadu. Že 90% času je to čisto vec pohľadu. To, ako sa pozeráme na tú istú vec. A my budeme veľmi radi, milí naši diváci, ak nám poviete, čo si vymyslíte, či ste hrdí Slováci, nehrdí Slováci, aký je váš pohľad na vec. Budeme radi, keď nám dáte lajky, komentáre, vzdielania, srdiečka. Môžete mi napísať, že dnes mám pekné vlasy. Ja vám odpíšem, že aj ty máš pekné vlasy. Ak máš vlasy, ak si plešatý, tak ti to nepoviem. Vtedy ti poviem, že máš pekné nevlasy. V každom prípade ďakujeme veľmi pekné a určite sa uvidíme pri najbližšom dieli, aj keď ešte vôbec nevieme, aký bude. Krátka reklamná súka. Nepáči sa ti môj ksicht? Ani jeho? Ja tomu rozumiem. Môžeš si nás vypočuť na Spotify alebo na Anchor, takže klikni dole do popisku a otvor si nás, nemusíš sa na nás pozerať, môžeš nás len počúvať. Môj hlas možno nestojí za to počúvanie, ale jeho. Zavri si oči a ja to. Ďakujem. A určite, druhá, reklamná. Druhá, reklamná. druhá reklamná. Druhá reklamná. Ja som odhodlaný urobiť ešte jednu reklamu. Ja tu na táto osoba, tu vedľa sediaca. Robí bohumilú prácu opäť zase raz. A v popise nášho videa nájdete vždy linky na či už predstavenia, ktoré tu spomíname, filmy, ktoré tu spomíname, knihy, ktoré tu spomíname, hudbu, ktorú spomenieme. Jakub sa to všetko snaží dole do popisu nalinkovať, takže ak vás niečo bude zaujímať, viete si priamo nájsť v tých linkoch odkazy na tie filmy, knihy dr, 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 dr. a niekedy v budúcnosti pre vás určite chystáme aj kultúrne diely, kde budeme rozoberať či už filmy, divadelné inscenácie, knihy, hudbu, čokoľvek a dáme vám aj naše osobné rady tým, že obidvaja máme rady, ako sme povedali, aj kinematografiu, ale aj mnoho iného, o, tak, tak budeme vám dávať rady, čo sa oplatí pozrieť alebo čo nás osobne oslovilo. Ďakujeme krásne, že ste nás sledovali. Majte sa pekne, prajem vám pekné dni, kým sa neuvidíme opäť a dovidenia.